New York, najväčšie mesto v Amerike. Túto ekonomickú hnaciu silu krajiny však ohrozujú smrtiace atlantické superbúrky. New York City! Celý Manhattan je pod vodou. Podľa mňa je mesto veľmi zraniteľné. Je to ľahký cieľ. Ako dokáže New York prežiť? Aby sme to zistili, mesto podrobíme analýze. Odhalíme jeho tajné vnútorné fungovanie a ukážeme geniálnu technológiu, ktorá umožňuje inžinierom, aby postavili toto mesto, ktoré stojí v ceste katastrofám. Ako funguje mesto? New York, mesto superbúrok. New York, domov 8 miliónov ľudí. V jeho srdci leží Manhattan, najhustejšie zaľudnená oblasť v Amerike. New York je jedným z najväčších prirodzených prístavov na svete, najrušnejším mestom Ameriky a najdôležitejšou prímorskou oblasťou na východnom pobreží. Jeho poloha má ale za dôsledok, že ho ohrozujú potenciálne ničivé superbúrky, ktoré sem prichádzajú z Atlantiku. 29. október 2012. Do New Yorku dorazilo to, čo možno nazvať najhoršia nočná mora. Toto bude veľká a silná búrka. Hurikán Sandy. Najväčší zaznamenaný atlantický hurikán. Mesto sužovala extrémna výchrica, ktorá doslova vtlačila Atlantický oceán do srdca Manhattanu a prinútila takmer 400 000 ľudí, aby opustili svoje domovy. Hurikán po sebe zanechal škody vyčíslené čiastkou 33 miliárd dolárov. Každý rok vznikne v Atlantiku približne 12 superbúrok, ktoré majú potenciál zasiahnuť New York. Takže mesto, ktoré nespí, si nemôže dovoliť zaháľať. Dnes sa inžinieri ponáhľajú mesto posilniť pred búrkami. Budujú metro, odolávajúce povodniam, razia vodné tunely, stavajú odolné inžinierské siete a mosty vzdorujúce hurikánu. Je to veľmi náročné a New Yorkčania neradi trčia v kolónach. Postaviť mrakodrapy odolné podobným búrkam je mimoriadne náročná úloha. Sú totiž oveľa viac vystavené hurikánovým vetrom než iné stavby v meste. Svetové obchodné centrum 1, najnovší a najväčší mrakodrap na Manhattane, je mesto v meste. 104-poschodová superbudova má 279 000 metrov štvorcových kancelárskych priestorov. Väža sa týči do výšky presahujúcej 518 metrov. Je to teda najvyššia budova na západnej pologuli. Jej skelet pokrýva 12 000 panelov stvrdeného skla. Tie umožňujú priechod svetla pre 20 000 ľudí, ktorí pracujú vo vnútri budovy. Pod tým je mohutný skelet, ktorý obsahuje toľko ocele ako 7 Eiffelových veží. Stavba sa postupne zužuje, každé poschodie je menšie o 30 cm, čo veži dodáva jej charakteristický obrys. Celkom hore je korunný klenot, 124-metrový hrot, ktorý je vystavený silným poveternostným vplyvom. Aby bola budova stabilná, potrebuje základy pevné ako skala. Muž, ktorý navrhol základy tejto budovy a stoviek ďalších v meste, je geológ Al Brent. Je jedno, o aký projekt ide. Či už je to štadión, mrakodrap alebo nízka budova, všetko sa to začína základmi. To, čo je pod zemou, musí byť schopné udržať konštrukciu, ktorú ponesie. Hľadáme skalu. Hľadáme tento materiál a z vrchu ho nie vždy vidíme. Vidíme betón, vidíme zeminu, ale nevieme, kde hľadať toto. Skala, ktorú Al potrebuje na ukotvenie svojho mrakodrapu, sa nazýva Manhattanská bridlica.
Tajomstvo siluety tohto mesta si môže každý prezrieť v Central Parku. Skala sama o sebe je veľmi tvrdá. Keby sme ju otestovali, prišli by sme k záveru, že jej pevnosť v tlaku je 844 kg na centimetr štvorcový. U normálneho betónu je to 350 až 420, možno 560, takže tá skala je veľmi pevná. Manhattanská bridlica vznikla pred 450 miliónmi rokov. Tektonická zrážka medzi tým, čo je dnes východným pobrežím Severnej Ameriky a medzi pobrežím Afriky, vtlačila 24 kilometrov dlhú vrstvu bridlice hlboko do zeme. Teplo v zemskom jadre a tlak, ktorý zhora vyvíjali hory, upiekli z bridlice skutočne tvrdú horninu. Ako hory počas miliónov rokov zvetrávali, dostávala sa bridlicová hornina bližšie k povrchu Manhattanu. Vzniklo dokonalé podložie na ukotvenie mrakodrapov. Pri pohľade na siluetu Manhattanu vidíme zhluky vysokých budov v downtowne a tiež midtowne. Keď sa pozrieme na geologické pomery pod povrchom, vidíme, že sú podobné ako na skalnom povrchu. Alov tím pripraví prieskumné vrty, aby zmapoval presnú polohu skalného podložia. Dostaneme odtiaľ jadro, ktoré vyzerá takto nejako. Je to Manhattanská bridlica, čo je rovnaká hornina ako na mieste stavby. Bridlicové podložie je kľúčom k postaveniu Svetového obchodného centra 1. Budovy pôvodného Svetového obchodného centra mali základy priamo v skale. Nová stavba prebieha veľmi podobným spôsobom. Budovy budú mať základy tiež priamo v hornine. Tajomstvá pevnosti veže sa skrývajú v jej vnútri. Je tu obrovské jadro z betónu vystúženého oceľou, ktoré vedie od vrchu budovy až po jej spodok a pevne drží jej 104 poschodí. Pod zemou sú 24-metrové oceľové kotvy, ktoré budovu pripútajú k bridlici. Základy siahajú 6 metrov do skaly a vytvárajú tak pre budovu veľmi stabilnú platformu. Zužujúci sa skelet budovy je aerodynamický, takže dokáže odkláňať vietor a mierniť jeho účinky až do rýchlosti 240 km za hodinu. To je takmer dvakrát toľko, ako namerali počas hurikánu Sandy. Newyorské mrakodrapy sú postavené tak, aby prežili superbúrku. Pevné oceľové skelety, betónové jadrá a základy siahajúce hlboko do tvrdého manhattanského podložia zaručujú stabilitu týchto budov a starajú sa o to, aby boli ľudia v ich vnútri v bezpečí. Počas superbúrky ale ničivé vetry narazia na jednu stavbu skôr než na iné v meste. Tou stavbou je dôležitá prístupová cesta, najdlhší most v New Yorku. Ako funguje mesto? New York, 7 hodín ráno, dopravná špička. Takmer 4 milióny ľudí cestujú za prácou. Polovica z nich využíva sieť mostov, ktoré vedú ponad plavebné cesty v meste. Tento je z nich najväčší. Verrazano Narrows Bridge je dôležitým prepojením medzi Staten Islandom a Brooklynom. Každý deň po ňom prejde 200 000 pasažierov. Most Verrazano Narrows Bridge je inžinierský div. Dve betónové mostovky, jedna nad druhou, sú dlhé 2 kilometre.
Veže majú výšku takmer 213 metrov, sú zakotvené 45 metrov v dne kanála a udržujú mostovku stabilnú. Most Verrazano-Narrows Bridge je dôležitou tepnou tohto mesta, ale jeho poloha na hlavnom prielive, vedúcom do Newyorského zálivu, ho vystavuje na pospas severoatlantickým superbúrkam. Aby inžinieri prišli na to, ako chrániť takéto stavby, musia najprv vedieť, ako superbúrky vznikajú. Oceánograf dr. Philip Orton študuje princípy vzniku búrok v tejto oblasti a chce New Yorku pomôcť pripraviť sa na ďalšiu veľkú búrku. Hurikány často New York obídu, ale keď ho už jeden zasiahne, je mesto veľmi zraniteľné a vedie to k podobnému scenáru, aký sme videli v prípade hurikánu Sandy. Zabudli sme, aké to je, keď nás priamo zasiahne hurikán. Hurikány sa začínajú formovať pri rovníku nad teplou vodou. Vzduch, ktorý prúdi nad hladinou oceánu, sa ohreje, takže stúpa a zanecháva za sebou oblasť nízkeho tlaku. Ďalší vzduch, ktorý to vtiahne do tejto zóny, sa čoskoro tiež ohreje a začne stúpať. Tak sa vytvára smrtiaci cyklus. Obrovský systém točiacich sa vetrov a oblakov môže narásť až do šírky niekoľkých stoviek kilometrov. Väčšina takýchto systémov zanikne, keď sa dostane nad chladnú vodu. Ak ale oceán zostane teplý, hurikán sa môže dostať až na pevninu a narobiť spúšť. Stúpajúce hladiny morí spôsobili, že nedávne búrky, ktoré zasiahli New York, sú ešte ničivejšie. Hurikán Sandy sa stal nebezpečnejším kvôli stúpajúcim hladinám morí. Za posledných 200 rokov hladina stúpla asi o 45 cm. Rovnako má stúpnuť v priebehu najbližších 50 rokov. Nárast o 30 až 60 cm znamená, že také záplavy ako pri hurikáne Sandy budú oveľa častejšie. Tým doktora Ortona umiestni okolo prístavu stovky senzorov a vytvorí tak sieť, ktorá pomôže predpovedať, aká silná búrka bude a ktoré oblasti zasiahne najviac. Táto bója má pod sebou zariadenie na meranie rýchlosti vody. Údaje odosiela cez mobilný modem priamo do Stevensovho inštitútu. Môžeme teda ľuďom oznámiť, akú najvyššiu výšku záplavovej vlny čakáme v ich štvrti. Napríklad vám povieme, že pri pobreží bude mať voda hĺbku 2 metre a pri vašich vchodových dverách meter. Pre milióny ľudí, ktorí v tejto oblasti žijú, to budú cenné informácie. Takéto osobné systémy varovania zaistia Newyorčanom dostatok času, aby mohli opustiť svoje domovy skôr, než búrka udrie. Ešte väčšou výzvou je ale ochrana dôležitej infraštruktúry, ktorá búrke z cesty uhnúť nevie. O most Verrazano-Narrows Bridge sa stará celý tím technikov, pretože práve ten je najviac vystavený každej búrke, ktorá mesto zasiahne. Tak ako? Dobre. Dave Ricks na vlastnej koži zažil, čo matka príroda dokáže. Ako vidíte, prieliv Narrows máme pod sebou. Nebo nad nami je otvorené, takže tu hodne prší a sneží. Nechránená vrchná betónová mostovka je popraskaná. Postarala sa o to hustá premávka a 50-ročný zápas s poveternostnými vplyvmi. Počujete veľmi dutý zvuk. Takéto úseky rozbijeme a opravíme. Daveov tím začína veľkú opravu mosta. Ich rozpočet? $230 miliónov. Už nemôžeme robiť iba nutné opravy. Musíme mostovku nahradiť novou. Daveov tím vymení ťažkú betónovú hornú mostovku za oveľa ľahšiu. Je zhotovená z 2 vrstiev oceľových nosníkov. Jedna vrstva vedie súbežne s premávkou na moste, druhá zase kolmo na ňu. Vďaka tomu sa váha aut rozloží rovnomerne po celej mostovke a mostovka bude aj pevnejšia.
Spevňujúce dielce pozdĺž mosta pripevnia hornú mostovku k dolnej vozovke. Vytvorí sa tak jedna pevná konštrukcia, ktorá sa v silnom vetre síce môže hýbať zo strany na stranu, ale newyorskí vodiči budú v bezpečí. Sme v počiatočnej fáze tohto projektu. Inštalujeme 3 nové rampy smerom na východ. Je to veľmi náročné. A Newyorčania neradi trčia v kolónach. Postavenie novej mostovky bude trvať rok. Keď bude hotová, most by mal vydržať nápor vetra s rýchlosťou 320 km za hodinu. Takéto inovatívne konštrukcie ochraňujú newyorské mosty pred smrtiacimi výchricami, aby tieto dôležité prístupové cesty zostali otvorené pre viac ako 500 000 ľudí, ktorí každý deň cestujú za prácou na Manhattan. Existuje však ešte jedna dôležitá, ktorá je počas búrky rovnako zraniteľná ako mestské mosty. Systémové zlyhanie newyorského metra by znamenalo, že 7 miliónov cestujúcich by ostalo bez dopravy a život v meste by sa zastavil. Dopravný podnik pozastaví autobusovú a železničnú dopravu, ako aj dopravu metrom dnes večer o 19. hodine. Stanica Grand Central Terminal. Centrum newyorského metra a železničnej dopravy. Každý deň tadiaľto prejde 750 000 cestujúcich. V hĺbke pod slávnou staničnou halou sa toho však deje viac než na povrchu. Grand Central bola jednou z prvých budov s oceľovou konštrukciou v New Yorku. Jej steny ukrývajú rozľahlý systém rámp a schodísk, ktoré cestujúcich privádzajú na 44 nástupíšť železníc a metra. Tunelári vykopali prvé linky metra na začiatku 20. storočia v mäkkom íle v hĺbke 6 metrov. Ako sa technika vyvíjala, inžinieri ďalšie tunely razili v pevnej manhattanskej bridlici. Vytvorili tak králičí brloch s viac než 160 kilometrami podzemných liniek. Dnes však celý systém ohrozujú superbúrky. Hurikán Sandy ochromil newyorské metro. Zaplavil stanice. Spôsobil koróziu elektrických súčiastok a koľajníc. V Greenwich Village geológ dr. Fred Stan skúma, prečo je newyorské metro také zraniteľné záplavám. Máme veľké šťastie, že nás zatiaľ žiadny hurikán nezasiahol priamo. Pri tejto infraštruktúre a miliónoch ľudí by to bolo skutočne zničujúce. Fredov tím má po celom meste stovky vrtov. Sú to monitorovacie vrty. Spustí do nich kameru, vďaka ktorej vidí hladinu podzemnej vody. Výsledky nie sú pre newyorské metro príliš dobré. V rohu obrazovky máme indikátor hĺbky. Sme približne v hĺbke 3,7 metra pod zemou. Teraz je to 4,2 metra a už vidíme odraz od hladiny podzemnej vody. Keď sú hladina podzemnej vody a metro na rovnakej úrovni, nastáva veľký problém. Manhattan leží tesne nad úrovňou hladiny mora. Ako projektanti mesto postupne zväčšovali, pribúdali aj linky metra. Sú v hĺbke len 5,5 metra pod lukratívnymi budovami pri brehu. Vchody do tunelov v srdci zóny nebezpečenstva sú priamo pri prístave. Keď príde superbúrka, tunely sa správajú ako veľké odkvapové rúry a privádzajú vodu priamo do siete metra.
Rozširovalo sa pobrežie. Infraštruktúra bola čoraz sofistikovanejšia a musela sa presunúť do podzemia. Podzemná voda bola vždy problém. V hĺbke 18 poschodí pod Grand Central Terminal sa pracuje aj na rozsiahlom projekte modernizácie newyorského metra. Projekt sa nazýva East Side Access a je to najväčší dopravný projekt v Amerike. Viac než 1,5 kilometra nových tunelov a komôr s výškou 20 metrov bude spájať Long Island s touto ikonickou stanicou. O tomto projekte si vravíme, že je tajný. Kým my tu odstreľujeme kusy skaly, na Grand Central ľudia normálne chodia, jedia, pijú a ani netušia, čo tu robíme. A tak to má byť. Obrovské stroje na vrtanie tunelov pracujú celé dni a noci, aby cez skalné podložie vyrazili 8 obrovských vlakových tunelov. Je tu však problém. V podstate sme tu pod vodou. Presiaka sem voda. A my tomu musíme zabrániť. Po dokončení bude tadiaľto prechádzať 160 000 cestujúcich denne, takže je životne dôležité ochrániť ich pred katastrofálnymi búrkovými povodňami. Tento tím inžinierov testuje dôvtipný vynález, ktorý by problém mohol vyriešiť. Je ním obrovská tunelová zátka. Odolná tunelová zátka je veľmi podobná automatickému airbagu. Je poskladaná a odložená až do doby, kým ju vážne potrebujeme. Potom sa aktivuje a zabráni zaplaveniu systému. Funguje to nasledovne. Technici zátku nainštalujú na niekoľko záchytných miest. Keď udrie búrka, zátka sa nafúkne za menej než 30 minút. Je väčšia ako tunel a dokáže sa roztiahnuť tak, aby vyplnila každú medzeru. Jej plášť je vyrobený z 3 vrstiev. Mäkkej vzduchotesnej vnútornej vrstvy, druhej vrstvy z veľmi pevných vláken a konečne z vonkajšej zmesi tkanín odolných voči roztrhnutiu. Tieto vrstvy vytvoria vodotesný uzáver, ktorý zastaví prichádzajúcu povodeň. Cestujúci v metre tak budú môcť cestovať z mesta a do mesta suchou nohou. Zátka bude poskladaná vo veľmi malom puzdre, takže ju nebude treba v prípade potreby na miesto prenášať. Tím zátky testuje v rôznych sekciách tunela metra, aby si overil ich odolnosť. Pred aktiváciou zátky tunel vypracujú a uistia sa, že v blízkosti nie sú žiadne vlaky a že všetci ľudia boli evakuovaní. Potom sa zátka aktivuje veľmi rýchlo a veľmi ľahko. Oveľa radšej by som počas búrky, ako bola Sandy, bol tu dolu v metre, než na povrchu. Je to nekončiaci boj. Sieť metra sa stále rozrastá. Inžinieri odhadujú, že existuje viac ako 600 miest, ktorými voda môže zaplaviť manhattanské metro. Uzavretie všetkých tých otvorov je neľahká úloha, ale newyorskí inžinieri vymýšľajú nové spôsoby, ako problém zvládnuť. Geniálna infraštruktúra nad a pod zemou robí z Manhattanu zázrak inžinierstva. New York má viac obyvateľov a technického vybavenia na meter štvorcový, než ktorékoľvek iné mesto v Amerike. Ale o to viac je toho v stávke. Jediná veľká búrka ako Sandy môže v sekunde prerušiť dodávku elektriny pre milióny ľudí. Ako funguje mesto?
New York je technicky najkomplexnejšie mesto na svete. Jeho 8 miliónov obyvateľov očakáva, že všetko bude fungovať stisnutím vypínača. Pod 5. Avenue, najrušnejšou ulicou v meste, sa hadia dôležité tepny, ktoré tu všetko udržujú v chode. Sú tu milióny kilometrov elektrických a komunikačných káblov a vodovodného potrubia. New York má viac inžinierskych sietí na meter štvorcový ako ktorékoľvek iné mesto v Amerike. Jeho, hádam, najzvláštnejšia sieť má 170 km potrubí. Dopravuje rýchlosťou 120 km za hodinu 200-stupňovú paru. Na vykurovanie a upratovanie ju používa vyše 2000 kancelárskych budov a nemocníc na Manhattane. Tento parovodný systém vybudovali v roku 1882 a je 10-krát rozsiahlejší než akýkoľvek iný na svete. 7 mohutných parných staníc vyrába viac než 5 miliónov 900 000 kilogramov pary za hodinu, aby si Newyorčania mohli užívať teplo a sucho. Sámil Šúklová má na starosti dodávku pary pre New York. Newyorský parovodný systém je najväčší na svete. Ak by ste zrátali dĺžky parovodov ďalších 9 najväčších systémov, ten newyorský by bol aj tak najväčší. Tu vidíte, čo sa deje v systéme, ktorý dodáva paru. Napríklad tu máme Empire State Building vedľa Chrysler Building. Odstávka systému neprichádza do úvahy, pretože jedným z našich zákazníkov je aj newyorská burza. Sme pulzom sveta. Tento dôležitý systém však nebol navrhnutý tak, aby prežil superbúrku. Hurikán Sandy ho vyradil z činnosti na celých 12 dní. Tisíce ľudí tak boli bez tepla. Doktor Fred Stan ale pri kontrole svojich prieskumných vrtov zistil, že mestský parovodný systém neohrozujú len búrky. Keď sa prejdete Central Parkom, môžete tam vidieť tie skaly, z čoho človek usúdi, že pod Manhattanom je niečo skutočne pevné. Prekvapujúce však je, že tá skala nie je pevná. Bridlica pod Manhattanom, ktorá drží mrakodrapy, má slabé miesta. Sú v nej praskliny. Týmito prasklinami preteká podzemná voda, ktorá tak vytvára sieť podzemných riečišť. Búrky spôsobia, že hladina v nich stúpne, čo spôsobí zaplavenie inžinierských sietí zakopaných pod zemou a veľké problémy manhattanským inžinierom. Sme asi 60 metrov pod čínskou štvrťou. Táto zóna je popraskaná. Ak je niektorá inžinierská sieť vo väčšej hĺbke než podzemná voda, dostane sa s ňou do kontaktu a to býva zlé. Para a voda nie sú dobrí spoločníci. Keď studená voda narazí na povrch horúceho potrubia, spôsobí to hydraulické rázy. Tie môžu narušiť materiál potrubia a vyvolať katastrofálny výbuch. Práve toto sa stalo v roku 2007 v manhattanskom Midtowne. Aby inžinieri opakovaniu podobnej nehody zabránili, vytvorili zariadenie upozorňujúce na zvýšenú hladinu podzemnej vody. Inžinier Rob Boyle so svojím tímom kontroluje jedno z takýchto zariadení na Times Square. Nemôžeme sa len tak prizerať súboju vody a páry, aby sme zistili, ktorá z nich to vydrží dlhšie. Voda je síce neoddeliteľnou súčasťou procesu výroby páry, a musíme ale zabrániť, aby prišla s parou do kontaktu. Vodný alarm sa skrýva v šachte.
Srdcom zariadenia je plavák, umiestnený tesne vedľa parovodu. Ak hladina vody v zemi stúpne, plavák sa zdvihne. Stúpajúci plavák spustí spínač, ktorý vyšle varovný signál do riadiaceho strediska. Čím vyššie plavák vystúpi, tým častejšie sa signály odosielajú a inžinieri môžu odstaviť dodávku pary skôr, než by mohlo dôjsť k výbuchu. Pod ulicami sa skrýva 600 takýchto plavákov, ktoré sa starajú o to, aby para pod New Yorkom prúdila bezpečne. Náš človek je teraz v šachte a dvíha každý plavák. Jeden plavák máme vo výške 7,5 cm, druhý vo výške 20 cm a tretí vo výške 30 cm. Keď hladina vody dosiahne do výšky 30 cm, musíme ju vypumpovať, aby nevystúpila vyššie, než je šachta. Voda, s ktorou sa bude treba porátať, tu bude vždy, ale takto bude parovodný systém bezpečnejší než kedykoľvek predtým. A my budeme pripravení na ďalšiu veľkú búrku, ktorá zasiahne Manhattan. Takéto inovácie pomáhajú chrániť obrovský newyorský parovodný systém pred budúcimi búrkami. Najznámejší obyvatelia Manhattanu tak budú počas chladného a mokrého obdobia búrok v teple. Newyorský a newjerseyský prístav, centrum námorného obchodu na americkom východnom pobreží. Rozprestiera sa v okruhu 40 kilometrov okolo Sochy Slobody. Zásobuje krajinu 1/3 všetkého tovaru od počítačov a aut až po potraviny a palivo. Samotným srdcom areálu je newyorský prístav. Je to jeden z najväčších prirodzených prístavov na svete. Je takmer 9 kilometrov široký a viac než 12 metrov hlboký. Jeho nemrznúce vody sú v zime útočiskom lodí. Keď udrú superbúrky ako Sandy, je veľmi náročné udržať túto obrovskú vstupnú bránu otvorenú a v prevádzke. Búrka zablokovala kanály a zničila doky. Ropné tankery a nákladné lode s uhlím uviazli na mori a to spôsobilo vážny nedostatok paliva. Oceánograf Will Murphy pomáha newyorský prístav udržiavať. Jeho loď kontroluje dno prístavu, hľadá na ňom nebezpečné prekážky a usadeniny. New York je vlastne ústím rieky, takže kým sa prístav vyhlbil do dnešnej podoby, voda tu bola pomerne plitká. Keď z prístavu a do prístavu plávajú tieto veľké nákladné lode, víria sedimenty a tým sa hĺbka kanálov mení. Willov tím používa na zmapovanie toho, čo leží pod vodou, sonar. Počas mapovania zisťujeme, kde sú vrstvy sedimentov a kde sú skaly, ktoré treba vyťažiť. Tento prístroj je seizmický profilometer, ktorý meria vrstvy sedimentov. Tu vidíme údaje, ktoré získavame z našich senzorov. Prístav sa sformoval pred 22 000 rokov, keď planétu ovládala doba ľadová. Obrovský ľadovec, trikrát taký veľký ako Empire State Building, pokrýval polovicu Severnej Ameriky. Ako sa ľadovec pohyboval na juh, svojou obrovskou váhou rozbrázdil zem, takže pred sebou tlačil veľkú stenu pôdy. Keď ľadovec nakoniec ustúpil, zanechal po sebe jazerá plné ľadu a roztopenej vody. V jednom z nich dnes leží rieka Hudson. Ako sa topilo viac a viac ľadu, vlna vody pretrhla najjužnejší breh a spojila tak jazero s Atlantickým oceánom a vytvorila vlastne dnešný newyorský prístav. Dnes túto oblasť dusí bahno. Veľké tankery majú problém pretlačiť sa plytkými vodami. Prirodzená hĺbka tu je len 5 metrov. Inžinieri neustále pracujú na tom, aby prístav bol otvorený aj pre veľké lode. Aby cez prístav a kanály mohli bezpečne preplávať aj tie väčšie lode, musíme kanály prehlbiť.
Preto tento svah musíme nielen zrezať, ale aj vyhlbiť. Aby lode neuviazli na pličine, v prístave prebieha multimiliónový projekt na jeho prehlbenie. Odpáľte to! Úlohou je zväčšiť hĺbku 56 kilometrov dôležitých lodných kanálov na 15 metrov. Pritom sa odstráni toľko sedimentu, že by 30-krát zaplnil Empire State Building. Don Mackey a jeho tím dnes pracujú na jednej z najrušnejších plavebných ciest. Je to veľká výzva, najmä na takej úzkej plavebnej ceste, ako je táto. Je tu veľa plavidiel, hustá premávka, takže práce musíme dobre skoordinovať. Vrstva tvrdého skalného podložia, ktorá leží pod kanálom, im prácu ešte sťažuje. Tím zdokonalil umenie vrtania, odpaľovania a vyťaženia skaly, a to všetko počas plnej prevádzky prístavu. Bezpečnosť, bezpečnosť, bezpečnosť. Vrtacia loď Apache upozorňuje, že k odstrelu dôjde o 5 minút, vyprázdnite zónu. Vyvrtame asi 3-metrové diery, do ktorých potom naložíme zhruba 45 kg trhavín. 5, 4, 3, 2, 1. Odpáľte to. Po odstrele nechajú miesto najprv usadiť. Potom privolajú plávajúce rýpadlá. Vyťažený materiál z časti použijú na opravu poničeného pobrežia pred ďalším obdobím búrok. Hurikán odplavil z newyorského pobrežia vyše 7 miliónov tón piesku. Jedna z najviac zasiahnutých oblastí je Coney Island. Coney Island to zasiahlo veľmi tvrdo. Prívalové vlny zaniesli niekoľko ulic v meste mnohometrovými vrstvami piesku. Ľudia boli nútení pozatvárať obchody a podniky. Inžinieri museli tieto brehy navrhnúť tak, aby vytvorili ochranu pred povodňou. Požičiame si 460 000 metrov kubických piesku, ktorý sem napumpujeme za menej než 45 dní. Len kvôli predstave, zodpovedá to 40 000 nákladných aut s pieskom. Tieto opatrenia pomôžu spomaliť ďalšiu prichádzajúcu búrku, ale na jej zastavenie stačiť nebudú. Ako funguje mesto? Inžinieri v New Yorku pracujú na ochrane mesta pred ďalšou superbúrkou. Ich najväčším problémom je newyorský prístav. Kvôli svojmu pôdorysu je ľahko zraniteľný prívalovými vlnami spôsobenými búrkami veľkosti Sandy. Pre jedného muža je tento boj priam osobný. Voda, ktorú priniesla búrka, zaplavila inštitút, v ktorom doktor Ellen Blumberg pracuje. Ústav museli na celé týždne zavrieť. Dnes sa doktor Blumberg snaží prísť na to, čo také vlny spôsobuje. Búrkový príval je vlna, ktorú spôsobí nízky tlak v pohybujúcej sa atmosférickej poruche, napríklad v hurikáne. Nízky tlak vysáva vodu z hladiny oceánu. Ako sa búrka pohybuje, presúva sa s ňou aj tá voda. Keď sa to začne blížiť k pobrežiu, vzniknutá vlna je čím ďalej tým väčšia. Achilovou pätou v New Yorku je tento výbežok, ktorý ako lievik privádza nebezpečné búrkové prívalové vlny do prístavu a zväčšuje ich. Máme tu tento otvor, ktorý vedie do newyorského prístavu. Vytvoríme vlnu a budeme pozorovať, čo sa stane s hladinou vody v tomto mieste. Vidíte, že stúpa.
Hladina vody stúpla a voda prejde skrz. Môže to spôsobiť škody na majetku i straty životov. Pravdepodobnosť výskytu následnej búrky je asi 1%. A my na to 1% nie sme pripravení. Tento muž predpovedal zničujúci vplyv hurikánu Sandy. Je presvedčený, že ďalšia veľká superbúrka je na ceste. Ľudia sa ma pýtajú, ako je New York pripravený na ďalšiu búrku. Podľa mňa nie je pripravený vôbec. Myslím si, že mesto je veľmi zraniteľné. Podľa profesora Malcolma Bowmana malé opatrenia ako zablokovanie vchodov do metra a posilnenie protipovodňových stien nestačí. Mesto potrebuje myslieť vo väčšom. Plánuje sa posilnenie odolnosti proti superbúrkam, ale to bude trvať roky. Toto mesto je ľahký cieľ. Jeho tím na ochranu New Yorku pred vražednými vlnami navrhuje definitívne riešenie. Newyorskú vonkajšiu bránu. Bola by to obrovská bariéra dlhá 8 kilometrov, ktorá by viedla cez Newyorskú zátoku. Týčila by sa 9 metrov nad vodou. Keď sa brány bariéry zatvoria, úplne zabránia vlnám dostať sa do mesta a spôsobiť v prístave škody. Sandy podľa mňa ukázala, že sme na tom mieste zraniteľní. A môžeme čakať, že v budúcich 10 ročiach budú hurikány ešte silnejšie. Mesto momentálne nie je pripravené. Pred ďalšou Sandy sme bezbranní. Brána funguje nasledovne. Pozostáva zo 4 menších brán, z ktorých každá má veľkosť futbalového ihriska a váži viac ako 4000 tón. V pokojnom počasí sú brány otvorené, aby nimi mohli preplávať lode. Počas búrky obsluha aktivuje obrovské piesty, ktoré bránu do minúty zatvoria. Ďalšie brány, široké 15 metrov, budú more držať na úzde, až kým búrka neprejde. Po vrchu bariéry bude viesť 8-kilometrová 6-prúdová diaľnica, takže doprava bude môcť prechádzať z New Jersey na Long Island. Vonkajšia brána bude stáť vyše $5 miliárd. Bude obranou pred ďalšou superbúrkou. Newyorčania zatiaľ žijú s vedomím, že ďalšia veľká búrka môže udrieť kedykoľvek. Miestni obyvatelia sa teda spoliehajú na geniálne vynálezy ukryté pod povrchom mesta, ktoré do ich domovov privádzajú elektrinu, pomáhajú im cestovať a starajú sa o stabilitu ich bytov vo výškových budovách. Chránia túto žiarivú metropolu pred všetkým, čo na ňu príroda zošle.